Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes by sme sa mohli naučiť, ako sa opýtam. Vedieť sa opýtať je veľmi dôležité, lebo potrebujem vedieť, koľko je hodín, potrebujem vedieť, chcem sa opýtať človeka, ako sa volá, kde býva, aké je jeho telefónne číslo. Vedieť vytvoriť správne otázku je naozaj veľmi dôležité. V predchádzajúcich videách sme si už povedali, keď som vás učila časovanie, ako sa povie pýtať sa. Pýtať sa povie fragen, pýtať sa je fragen a otázka je die Frage. V predchádzajúcich videách sme si už povedali niečo o tom, keď sme sa učili časovať slovesa, ale dnes si to môžeme zopakovať, takže rozoznávame dva druhy otázok. A to otázky tzv. Doplňovacie, teda prvé budú radšej zisťovacie, o tých sme si už niečo povedali. To sú tie, na ktoré odpovedám odpoveďou áno alebo nie. A vytvorím ich tak, že najprv si vytvorím kladnú vetu. V kladnej vete vieme, že sloveso má byť na druhom mieste. Napríklad by sme si dali akú. Ty potrebuješ pomoc. Du brauchst Hilfe. Ale mohli by sme, vezmem si inú fixku, prepáčte. A to isté si dáme aj vykanie. Vy potrebujete pomoc, tak sa to nepíše vôbec. Sie brauchen Hilfe. Sie, to je vykanie, áno. Sie brauchen Hilfe. Toto znamená, ty potrebuješ pomoc, toto znamená, vy potrebujete pomoc, ak vykáme. A chcem sa opýtať. Jednoducho vymením slovosled. A mám tam trošku inú intonáciu, to znamená, že pýtam sa. Brauchst du Hilfe? Brauchst du Hilfe? Otázka. A teraz skúste si sami vytvoriť, ako sa opýtate niekoho, komu vykáte, či potrebuje pomoc. Vymeníme. Brauchen Sie Hilfe? Brauchen Sie Hilfe? Sie Hilfe? Tak, dobre. Čiže vieme tzv. Zisťovacie otázky. Lenže máme potom ešte druhý druh otázok a to sú tzv. Doplňovacie otázky. A tie nazývame aj tzv. W-Fragen, čiže V otázky. Prečo? Pretože začínajú tzv. Opytovacími zámenami, ktoré všetky začínajú na dvojité V. Ľuďom sa zvyknú mýliť, keďže všetky začínajú naozaj na dvojité V, preto je dobré zapamätať si ich pomocou nejakej vety. Takže skúsme si predstaviť nejakú situáciu. Predstavme si, že buď som prišla do Nemecka, mám tam hotel, nevedia anglicky, vedia všetci iba nemecky, alebo si predstavme, že som niekde na dovolenke, kde takisto chodia iba nemeckí turisti a tiež personál vie, dajme tomu v Turecku, personál vie iba po nemecky. Takže musíme sa dorozumieť. Základné opytovacie zámená sú teda tieto. Wer. Wer je kto? Kto? Čiže, a teraz si nájdeme nejakú... Klasická veta je wer ist das. Kto to je? Kto je to? Áno. Ale my si dajme tomu... ako by sme si vymysleli vetu? Kto býva so mnou? Wer wohnt mit mir? Dajme tomu. Áno. Ak sa chcem pýtať na nejakú osobu, wer. Áno, wer. Ďalšie je dôležité was. Čo? Wer ist das je kto je to, was ist das znamená čo je to. Was znamená
čo? Was ist das? Takže ďalšie je wo, to je veľmi dôležité, znamená kde, a tu už sme na tejto dovolenke a neviete, kde je vaša izba. Chodíte po hoteli, dostali ste kľúče, Sie haben Schlüssel a chodíte po hoteli, neviete, kde je. Takže opýtate sa niekoho najbližšieho, po nemecky opýtate sa sprechen Sie Deutsch, on povie ja a vy sa pýtate wo ist mein Zimmer? Wo ist mein Zimmer? Kde je moja izba? Alebo sa opýtate wo ist Zimmer Nummer 3? Kde je izba číslo 3? Príklad, áno. Zapamätáme si, ak hľadám niečo v priestore, pýtam sa wo, kde? Alebo idete na školenie a neviete, kde je školenie, nejak hľadáte miestnosť, tak sa pýtate wo ist die Schulung? Wo ist die Schulung? Wo. Veľmi dôležité. Ale takisto je dôležité kedy. Kedy. Wann. Wann. Kedy. Čiže našiel som si už izbu, vybalil som si veci, chcem vedieť, kedy je večera. Takže opýtam sa, wann ist Abendessen? Wann ist das Abendessen? Alebo chcem vedieť, kedy sú raňajky. Wann ist das Frühstück? Wann ist das Frühstück? Wann. Alebo kedy začínať sa povie beginnen. Kedy začína školenie? Wann beginnt die Schulung? Áno. Kedy začína moja práca? Wann beginnt die Arbeit? Wann. Áno. Dobre, takže máme wann. No a potom je dôležité wie, čo znamená aký, aká, aké. Aký, aká, aké. A tu máme klasickú vetu, ako sa voláš. Wie heißt du? A ak sa pýtate niekoho, ako sa voláte vy, wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Potom máme ďalšie ešte opytovacie a to je warum? Prečo? Ďalšie je woher, odkiaľ. To znamená takisto, odkiaľ pochádzate. Woher kommst du, woher kommen Sie? Odkiaľ pochádzaš, odkiaľ pochádzate. Woher, odkiaľ. A ešte máme wohin, čo znamená kam. Wohin gehst du? To znamená, odkiaľ prichádzaš a kam ideš. Woher kommst du und wohin gehst du? Wohin, kam. Ak by sme vykali, bolo by woher kommen Sie, odkiaľ pochádzate, und wohin gehen Sie, kam idete. A ešte máme také potom už zložené z tohto wie viel, no skúsite si vytvoriť, koľko platíte. Wie viel zahlen Sie, koľko platíte. A keď chcem povedať, koľko platím ja, wie viel zahle ich. A potom máme ešte wie lange, ako dlho. Wie lange, ako dlho tu už pracuješ? Wie lange arbeitest du hier? Alebo, ak vykáme, ako dlho tu pracujete vy? Wie lange arbeiten Sie hier? Myslím si, že toto sú takéto základné opytovacie zámená. A skúste teraz, ako sme stvorili tieto otázky, sami vyvodiť pravidlo. Kde bude sloveso? Tu vieme, že v týchto otázkach je sloveso na prvom mieste, lebo vymením, áno. Ale skúste teraz z týchto otázok, ktoré ja som vytvorila, vyvodiť pravidlo, kde bude sloveso v otázkach doplňovacích. Čiže ešte raz skúsim napríklad, wer ist das? Alebo wo ist mein Zimmer? Alebo wie heißen Sie? Všimajte si, sloveso je hneď za opytovacím zámenom, to znamená, že opäť na druhom mieste.
myslím si, že k otázkam nie je viac ani čo povedať. Čo musíme ale k týmto otázkam už vedieť? Musím vedieť, ako správne časujem sloveso. Áno, to sú tie videá predtým. Vytvorím si kladnú vetu. Ak mám problém a neviem, vytvorte si stále kladnú vetu. Čo chcete povedať? Napríklad, ak sa chcete opýtať, ako sa voláš, vytvorte si najprv, že du heißt, ty sa voláš, a k tomu už potom pridávajte. Čiže buď tam dáte wie heißt du, alebo heißt du Milan, ale stále vychádzame z tej kladnej oznamovacej vety. Áno? Čiže ak už viem dobre časovať slovesa, viem tieto tu osobné zámená, už len tvorím otázky buď pomocou toho, že vymením, alebo pomocou opytovacieho zámena už, ktoré sa nám tam hodí. Takže zopakujeme, aké opytovacie zámena máme. Ja potom ešte používam na pomôcku jednu vetu, a to je veta Wann und wo ist die Party? To je pre takých mladších, ktorí chodia na party. Čiže pre mladších bude na party, pre starších bude školenie, dajme tomu Schulung. Takže, kedy a kde je party? Wann und wo ist die Party? Kedy a kde je party? Kto príde? Wer kommt? A čo budeme robiť? Und was machen wir? Chcete? Napíšem vám to na tabuľu. Ja by som vám to napísal do tej popisky. Len veľmi sa k tomu teraz nedostanem, k tým videám. Takže sa vám to napíšem na tabuľu, že to bude viditeľné. Takže ešte raz. Je dobré naozaj tvoriť si tie vety, tak si to zapamätáme. Takže, pýtam sa kamaráta, idem na party. Kto ide na party? Namiesto party si tam môžeme dať to Schulung, to je školenie. Takže, kedy a kde je party? No, skúsime. Kedy je wann a kde je wo? Takže, wann und wo ist die Party? Tí, ktorí budú chodiť na školenia, wann und wo ist die Schulung? Kedy a kde, čo ešte by sme mohli, čo by sme sa mohli zúčastňovať? Raňajky, wann und wo ist das Frühstück? Áno. Čiže wann und wo ist die Party? Otáznik. Kto príde? Wer kommt? Tu nám to sedí. Wer kommt? Kto príde? A čo budeme robiť? Budúci čas v nemčine vyjadríme prítomným. Was machen wir? Was machen wir? Pozrite sa. A už ani neviete, ste sa naučili 4 opytovacie zámena. Was machen wir? Takže wann und wo ist die Party, wer kommt und was machen wir? No, k tomu nám potom sme doplnili ešte wie heißen sie, alebo wie heißt du, ako sa voláte, wie heißen sie, alebo wie alt bist du, aký si starý, wie heißen sie, ako sa voláte, wie viel, zahlen sie, koľko platíte, wie lange, warum, woher, wohin. Warum, prečo, woher, odkiaľ, wohin. Kam, wie viel, koľko, wie lange, ako dlho. Takže, toto sú otázky. To by bolo asi všetko. Teším sa na budúce. Ahojte.